Milé Slovenky, vážni Slováci, vlastenci, národovci. Dobre si pamätáte, že my Kotlebovci, združení v ľudovej strane Naše Slovensko, sme ľuďom a Slovensku pomáhali všade tam, kde sa diala nejaká krivda. Chránili sme ľudí vo vlakoch, robili sme hliadky na hraniciach. Rozdávali sme potravinovú a vitamínovú pomoc v čase, keď sa mnohí ľudia rozhodovali, či si dajú alebo nedajú tú vakcínku. Pomáhali sme rodinám s postihnutými deťmi. A naši členovia boli ochotní pomôcť nie len tam, kde sa udiala nejaká živelná pohroma alebo katastrofa, ale taktiež podporiť každý dobrý protest, každú dobrú myšlienku bez ohľadu na to, že to organizoval niekedy aj niekto iný. A ja sa preto, priatelia, pýtam, kde je teraz hnutie Republika, keď v Šuranoch Slováci zvádzajú boj proti čínskej baterkárni. Proti baterkárni, ktorá nám nielenže vezme tú najúrodnejšiu pôdu, ale veľmi výrazne zasiahne do našej zlatej studnice spodných vôd. Baterkáreň, ktorú si Číňania rozhodli postaviť práve na našom území z dôvodu bohatých zásob spodných vôd. Hnutie Republika, ktoré sa tvári akoby takou modernou alternatívou našej strany, však záhadne mlčí. Nie len, že ich nevidno na ulici. Nie len, že nepodporujú a neorganizujú žiadne protesty proti výstavbe baterkárne, ale ani nevyužívajú legislatívne možnosti, ktoré ste im vy, ich voliči, vo voľbách dali. Milan Uhrík aj Milan Mazurek sú totiž europoslanci a ako takí majú zákonné právo vystúpiť v Národnej rade Slovenskej republiky, v slovenskom parlamente, aby tam upozornili na tento veľmi závažný problém, ktorý sa dotkne všetkých budúcich generácií Slovákov. Milan Mazurek ani Milan Uhrík však túto svoju možnosť doteraz nevyužili. A čo sa týka baterkárne, tak ostali úplne ticho. Rovnako tak Uhrík ani Mazurek nevyužili svoju možnosť požiadať o stretnutie rezortného ministra, v tomto prípade ministra životného prostredia, ale aj samotného premiéra, predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica. Jednoducho hnutie Republika ako si záhadne v otázke čínskej baterkárne v Šuranoch mlčí. Nevyužíva svoje možnosti technické a finančné a nevyužíva ani svoje možnosti legislatívne. A priatelia, naozaj o peniazoch to nebude, pretože len za posledné parlamentné voľby hnutie Republika dostane viac ako 4 milióny eur. A Milan Uhrík a Milan Mazurek ako europoslanci poberajú mesačne takmer 20 000 eur. Každý jeden. A každý jeden z nich má ďalších takmer 25 000 eur na financovanie svojej doslova armády asistentov. Ani napriek tomu, že majú k dispozícii takúto veľkú možnosť, takýto ansábel ľudí a obrovské finančné prostriedky, tak doteraz hnutie Republika nič proti výstavbe baterkárne neurobilo. Nedokázali ani len zaplatiť autobusy na to, aby ľudia, ktorí chceli ísť protestovať proti výstavbe baterkárne, sa tam mohli bezplatne a pohodlne dostať. Ja verím, že sa to zmení a týmto ich k tomu vyzývam, pretože to nie je len dostať sa do politiky, dostať sa do parlamentu, do Európskeho parlamentu. Treba niečo aj robiť pre ľudí. A už 28. októbra, to znamená budúci týždeň, sa uskutoční protest proti poklepkávaniu základného kameňa tejto čínskej baterkárne samotným Robertom Ficom. Takže, chlapci z Republiky, ak nie ste skutočne len nasadená, riadená opozícia, ktorej cieľom a úlohou bolo rozbiť našu stranu, tak máte možnosť sa teraz naozaj ukázať. A ako sa hovorí, kedy, keď nie teraz. A kto
Keď nie vy máte možnosti, máte peniaze, tak robte.